Väčšinou sa snažím zo začiatku, aby tí hráči vedeli proti komu nastupujú. Je tam nejaký základný roster, rozdelenie hráčov podľa pozícií, nejaká základná päťka, ak hrajú nejaký small ball a potom hlavne matchupy, na ktorých hráčov sa majú naši hráči sústrediť. Následne sú nejaké štatistiky, kde môžu si pozrieť, ako hrajú tí hráči, aké majú štatistiky, aké majú čísla ich posledných 5 zápasov, ako hrali, aby sme vedeli, aké sú voľne, či majú víťaznú voľnu prehratú, alebo čo, potom nejaké silné, slabé stránky a následne už snažím sa rozoberať hráčov, silné, slabé stránky v obrane, v útoku, ako sa ich dá atakovať, ako nás môžu oni atakovať najčastejšie, aby sme vedeli zastaviť. A na konci sú nejaké sety, ktoré najčastejšie oni hrávajú, takže to je také komplexnejšie a plus k tomu je video, aby tí hráči videli vizuálne tie sety a ako sa to vyvíja na ihrisku. Maroš robí fakt skvelú prácu a aj dosť detailnú a ja som veľmi spokojný. Akože určite to pomôže. Samozrejme, keď sa pripravuješ na nejaký tím, my máme tu ich nejakých 10-15 signálov, ale to nemôže všetko preniesť na hráčov, lebo by to bolo, jak hráme u tempu každé 3 dní a každé 3 dní iný super. Ale snažíme sa zamerať na nejaké hlavné signály, ako oni útočia, ako oni bráne, nejaké taktické prípravy, jak my budeme útočiť. V tej slovenskej lige je to jednoduchšie, lebo už mám nejaké veci z minulých rokov, kde si viem tých hráčov poprehádzovať a je to jednoduchšie, ale keď to robím takto akože od nuly, tak ono to fakt trvá okolo tých 20 až 25 hodín, akože vytvoriť jeden takýto elaborát kompletne od začiatku, cez všetky veci aj s videom. Fakt akože okolo 20-25 hodín určite. Ako si s týmito papiermi pracoval ako hráč? Úprimne, ťažko. Viec som bol ten typ hráča, ktorý vizuálne niečo potrebuje vidieť na videu alebo na samotnom ihrisku mi viec zostane v hlave, ako sa papírov, ale mal som veľa spoluhráčov, čo to čítali od A do B, takže každý hráč je iný. My im to spravíme, že by sme... Je to nejaký náš úkol práci, že im všetko pripravíme, ako má byť a teraz sú tí hráči, sú tí nejakí profesionáli. Hovorím, že každý hráč je iný, niekomu pomôže, že kúka len video, ako keby kúkal do papíru a niekto potrebuje papír aj hodinu pred zápasom v šatne, že si to prejde, takže je to individuálna vec.